Pán primár, tá čo tak neskoro? Haló? Pán primár? Na chvíľočku, však už hodinu tu čakám. Haló? Haló? Pani stoličku tu nemáte? Nie. Prosím vás, prišiel som Tabletky. na kontrolu a tabletky potrebujem, lebo ma boli chrbát. Dobre, postavte sa tam. No to ste potrebovali? Tabletky, hej? Hej, lebo ma boli chrbát. Ja som dal tie tablet. A tu mám. A na jaké meno? Gejza, kamarát. Dobre. Trošku vydržte, pozriem sa do kartotéky. Áno. Aha, tu mám, dobre. Gejza Kandra, dátum narodzenia mi poveste? 5.9.2020. Áno, dobre. Jaké tabletky potrebujete? Jaké tabletky? No, vy musíte vedieť. Čo ja? Však vy ste primár. Vy ste doktor. Megrínu, hej? Migrénu. Áno. Migrénu. Dobre, hneď vám to vypíšem. A potom si dole, hneď keď vyberete si dole do ľakárne, áno? Dobre. Prosím vás, nerozprávajte tak. Dobre? Však slušne sa rozpráva, hej? Dobre? Nechajte ma robiť moju robotu, áno? Hej, ale tak slušne sa rozprávajte, Dobre, hej? prepáčte. Mali da mulțumim să cadă pe trenul. No ďajíme. Amore!